Bolo to v Moskve. Pár minút pred môjim koncertom mi zazvonil telefón a ozval sa hlas. Dobrý deň, Nelka, tu Marika Gombitová. Mne v tej chvíli skoro vyskočilo srdce z tela, pretože som začula hlas anjela. Marika, ďakujem. Toto je pre teba, i keď nikdy nikto nebude ako ty. Hraj šum letnej